Ok, čau, čau, ja už tam u ďalšieho videa a konečne sú ďalšie video, ja viem. Normálne sa mi podarilo natočiť ďalšie video, ale s vecou, ktorou som prišiel dnes, tak to... Čo? Ale vydrž. Ja neviem, čo som povedal. Tak vás teda vítam u tohto videa a ak ste ešte nevideli videjko s virtuálnou realitou, ktoré dávam do karty, počkať, hore, sem, jestli na tejto strane, jo. Tak tam budete mať v tej karte jedno videjko, ktoré si môžete ísť pozrieť, teoreticky nemusíte, nie je to moc zaujímavé, ale ako môžete si ho ísť pozrieť, keď práve pre kontext, aby ste vedeli, že o čo pôjde. No a hlavne pôjde o to, že ja som si myslel, že toto, čo som mal doteraz, je čosi dobré, hej, ako toto. I kein problém. To je jediné také, že dnes ideme upgradenúť našu virtuálnu realitu na úplne iný level. Ale že úplne iný level. Ja som ešte predtým robil, vôbec som nedal vedieť o tom, ale správ som taký, že som tu mal miliardu kamier a svetielka a také a tejto izbe som hral v podstate. No a bolo to také dosť o ničom virtuálna realita, už len preto, lebo tam bola hneď tá kravina, ktorú som pred chvíľou zahodil a bol tam mobil. Čiže tá obrazovka bola totálne zlá. Dnes sa máme naozaj na úplne iný level. Tak, ja vám to idem priniesť. A dajte mi chvíľu. Už viem. Sekundu mi dajte. OK, takže som tu z takto nezvyčajného pohľadu a na tomto stolíku budeme niečo odbalovať. Áno, je to iný stolík, ja som to väčšinou robil na mojom, lenže momentálne je tam počítač, takže moc to nepôjde. Nepôjde to momentálne robiť tam, takže máme tu taký pekný stolík. A na tom stolíku budeme odbalovať dnes niečo. Niečo špeciálne. Ako ste mohli vidieť na začiatku tohto videa, bude sa to týkať niečoho takéhoto. Je to len takto, myslím, na kraj záveru, aby to vlastne zavázal, môže byť. Tak bude to tu na nás pozerať. No a my si pomeň unboxnúť tú našu vec. To máme. Dámy a pánové, blíži sa to. Teda, už to tu je. Dobre. Nevidím vás zaber. Dobre, už to tu je. Takže, možno to niektorí poznáte, možno nie. Ale podľa krabičky by ste to mohli mnohí poznať. A podľa mňa väčšina z vás vie, že je to Oculus Quest 2. Máme tu virtuálnu realitu, ale oveľa lepšiu ako je tento VRBOX, čo je za tým. Takže si to môžeme zrovna pozrieť celé. Dobre, takže poprvé, krabička, úplne perfektná. Ja budem hodnotiť len také veci, že sa pozriem na to a vidím, hej. Takže krabička, prezentácia je úplne výborná. No ja sa vám priznám, poprvé nie je to ani nový kus a podruhé, ja som to už troška skúšal, mal som to už aj zapnuté a tak, takže som to len tak akože nahodil, naranžoval. Môžeme to si to pozrieť, takže. Najprv si poďme pozrieť si ovládačky. Ako môžete asi viacerý poznať, klasické okulusové ovládačky, hej, tie triggery, ale lepšie ak tie naše telefóny, čo sme používali. Myslím, že asi každý poznáte ovládače okulusové, ak nie, tak tu sú dva buttony. Tu máte joystick a tu máte ešte ďalšie jedno tlačidlo a tu máte jeden trigger na stlačanie. Tu máte ešte ďalší trigger. To sú rôzne triggery. A oni v podstate sú touch, čiže ako nám sa ich dotknete, on vie, že sa toho dotknete, čiže to sa dá tiež použiť. Toto sú potom trackovacie ako keby krúžky, ktoré vlastne sú infračervené, vyžarujú infračervené svetlo, čiže lepšie je sa to trackuje s headsetom. No a poďme teda k samotnému headsetu. Tu máme headset Oculus Quest 2. Krabičku môžeme odložiť. Mimochodom, nádherná krabička, on nám aj kvalitná krabička, akože brutálne dobre vyzerá. Tak, čo si môžete ako prvé všimnúť na tomto headsete je, že je pekný, čistý a hlavne na bokoch má 4 kamery, tu a tu. Sú tam 4 kamery, ktoré slúžia na trackovanie. Čo znamená, že keď máte kamery, je to vlastne standardný headset,
Čo znamená, že ho nemusíte pripájať k počítaču. Oculus Quest 2. No a ešte, aby som vám taký jeden perfektný gadget k tomu ukázal. A to je vlastne toto. Dobre, asi tomu nerozumiete. Dobre, ja si to takto postavím. Yep. Presne tak, je to stojan. Je to stojan náš krásny Oculus Quest 2. Drží úplne výborné. Rozmýšľam, dal by som asi nejaký gameplay z toho. Ale ešte predtým vám nejak poviem. Asi kvalitou headsetu aj tak vám môžem niečo k tomu povedať. Tak ako prvá vec je, že tie ovládače sú veľmi komfort. To sú jedny plňa tých lepších ovládačov. Sú ľahké, my sa s nimi hrá veľmi dobre, tým, že sú také menšie a sú veľmi ľahké. Na druhú stranu, komfortnosť si zase trochu uberá samotný headset. Keďže máte veľmi, by som povedal, nekomfortný tento strep vrchný, preto som aj zohnal náhradu. V podstate mi príde nový strep, volá sa to, že Elite strep. Keď mi to príde, tak okamžite ho vymením a dám vám o tom vedieť a natočím o tom aj video, že porovnanie strepov. Vlastne treba tento starý, nebudem tam mať takýto strep, ale niečo ako, čo sa týka samotných okuliarov, tak vnútek sa tam majú nastaviteľné lens, v podstate viete s nimi hýbať do, ops, čo sa tlačilo, viete s nimi, tými lenskami hýbať, v podstate viete nastavovať na tri rôzne vzdialenosti. Tá tretia je pre mňa asi najlepšia, neviem, ešte stále sa snažím na to prísť. Je to veľmi taká pekná, príjemná pena okolo toho, lenže po dlhšej dobe hrania, ak máte aj tento strep, tak nedá sa to moc dobre upevniť na hlavu, čiže dosť to vie tlačiť. Na druhú stranu, za takú nízku cenu, za akú som toto kúpil momentálne, tento headset nový, viete, zohnúť za 300 eur. Tento headset si môžete zobrať všade. Teoreticky si ho môžete zobrať aj von, ale to sa neodporúča, pretože je to dosť nebezpečné, aby do neho svietilo slnko z tejto strany, pretože sa môže vypaliť obrazovka. A tie kamery vlastne slúžia na orientáciu a vy si môžete na začiatku svojho hrania nastaviť podľa tých kamier hernú zónu, si nakresliť, kam kde chcete hrať. No a v tej hernej zóne potom hráte, pohybujete sa. Užite si ešte nejaké také možno krátky gameplay, alebo neviem, či vám sa niečo vôbec dám.